vedúci gól bratislavského Slovana posielal Pavol Sedlák. Hráč číslo 13.
výběr. Buď za německý klub, alebo za domácí maďarský Slovan Liberec. Tak ho vidíme s číslem 3 v tomto zápase. Současný hráč Bionu Zlaté Moravce Martin Dobrotka.
Jana Štýhnu a opäť Pavol Sikora, ktorého predtýlo na dnešnom turnaj. Sa prednesť, ktorý je dnešného turnaja.